Nový domov v Bratislave čaká na jedného z vás. Pripravte sa na vlastné bývanie v hlavnom meste, do ktorého si stačí priniesť zubnú kefku, oblečenie a rovno sa nasťahovať. Len si to predstavte. Ráno sa prebudíte, vychutnávate si lahodnú kávu z obrovskej lódžie o výmere viac ako 12 m štvorcových, hneď s 2 vstupmi a výhľadom na zelený lesík s kostolíkom a jedinou vašou starosťou je si užiť lenivý víkend vo vlastnom kráľovstve. 64 m štvorcových v podobe trojizbového bytu, bez jediného zbytočného nevyužitého centimetra. Vďaka výnimočne skvelej dispozícii si každý člen rodiny nájde priestor na oddych, prácu, zábavu či tvorbu bez toho, aby si vzájomne zavadzali. Tento byt má kopec skvelých atribútov, premyslenú dispozíciu, obrovskú lódžiu, vlastnú komoru hneď pri kuchyni, voľne dostupné parkovanie, pohodlné nákupné zóny v blízkosti. Ale to najlepšie? Za necelú minútu ste na obchvate. Koniec s mestskými kolónami a piatkovými zápchami. Trojizbový byt na ulici Janka Alexiov v Dúbravke. Váš nový domov za rozumnú cenu. Budem sa na vás tešiť na obliadke.